si panečky. Sám meníš zásobník? No dobre, ale opačne trošku, počkaj, len takto. Toto ti otočím. Áno, a teraz môžeš. Daj dovnútra, daj poriadne. Jaj! Jej! Ešte raz. Ešte raz. Nevadí, však to je len voda. Nech sa páči. Dobre, funguje. Jej! Som celý opiekaný. Jej! Dej. No, pekne si vymenil sám zásobník. Ty si strieľať. Dobre. Paráda, ale malý zásobník. Strašne malý zásobník na vodu, že?